Ako pripojiť iPhone k Androidovému rádiu pomocou aplikácie CarPlay. Takže prejdeme do nastavení iPhoneu, nájdeme si Siri, treba jednoducho zapnúť, potvrdiť. Ďalší krok veľmi dôležitý je zobrať tento kábel na kameru a zapojiť ho do rádia, pretože má aj antény na sebe na signál Wi-Fi a Bluetooth, takže treba to zapojiť. V rádiu zapneme Bluetooth, podržíme ikonku, aby sme sa dostali do tohto rozhrania. Takisto treba zapnúť Bluetooth na telefóne. Chvíľočku treba počkať prvýkrát, pretože prvýkrát to musí nájsť a spárovať. Takže chvíľa trpezlivosti. Keď nám tuto vyhodí CarBT, tak to potvrdíme. Dáme PIN kód 4 0, stlačíme spárovať, iPhone je spárovaný, teraz treba prejsť na domácu obrazovku, prejsť do aplikácií, nájsť aplikáciu s názvom Z-Link 5, na to kliknúť a iPhone je napojený, ja už som ho pred chvíľkou zapájal, takže to bolo rýchlejšie, ale bez toho, aby som to zapájal, bude to trvať možno že minútku. A tu teraz máte celé rozhranie iPhoneu na obrazovke rádia. Takto jednoducho.